Áno. Dáš mi obed, prosím. Dáš mi prosím Jasné, obed, prosím. spravím ti niečo. Prosím. A čo si dáš? Čo by si Asi dal, dobre? palacinky. Spravíme palacinky? Tak sa posaď a ja spravím Áno. palacinky. Dobre, ja si kúknem telku. Tak. Dobre. No, poď, hotovo. Máš to pri stole. Jo, tady, ďakujem. Odkiaľ si? Okay. Dobre, dobrú chuť prajem. Ňam. Počkaj, dobre, ja som zjedol asi. Dobre. A čo ideš? Ideš sa hrať hore do izbičky, alebo ideme na karneval? Ideme na karneval. Tak poď, ideme. A môžeš šoferovať, keď chceš. Ne, ja nemôžem, ja mám ešte 8 rokov, to nemôžem ešte asi. Dobre, ale budeš ma navigovať. Ja sa toho bojím jazdiť, ale ja sa toho bojím. Nie, poď, neboj sa. Pomoc. Poď. Pomoc. Jak sa to brzdí? Pomoc. Jak sa to brzdí? Jak sa to brzdí? Pomoc. Vidíš, dal si to. No poďme. No poď. Čo ti je? Teraz mi je blbo. Je ti ťažko? Tak. No poď, ideme. Čo ideme? Ideme na tie autíčka, prosím. Tak poďme na autíčka. Každý si zobere svoj. Tak ja mám tento. No poďme na to. 3, 2, 1, teraz. Ideme. A mne to zase nejde. Asi mám pokazenú formulku. A ide to už. Už? Ja som ako opitý. Nie. Ja keď mi je blbo, tak ja špatne jazdím. Ja som nabúral. Fúha. No. Toto dokončíme a ideme preč. No Ideme dobre. preč potom už. A kam pôjdeme? Pôjdeme niečo iné vyskúšať? Neviem. Čo to? Neviem. Pôjdeme niekam do obchodu. No dobre. Tak ma zoberieš, že sa naučíš. Kam som to išiel? No poďme, poď, kde si? No poď. Ja im to ukradnem. Nie, nekradni im to sa nesmie, nekradni. Dobre. Bude vystúpenie. No, dobre. Jupi. Už sa teším. Ja budem podľa neho tancovať, alebo čo to je. Za 3, 2, 1, predstavenie začína. Poď sa posadiť na lavičku. Ja budem podľa neho tancovať. OK. Počkaj, táto, dáš mi peniaze? Áno, jasné, zober si, nech sa páči. Ďakujem. Idem si kúpiť mrzlenku. Dobre. A nezatúlaj sa, áno, môžeš jednu. Dobre. Haló, prosím jednu mrzlenku. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. Táto, kde si? Haló. Tu som na lavičke. Nestrať sa. Ja som sa stratil. No tak počkaj na mieste, idem ťa pohľadať. Pomoc, to je nejaký dom. Kde si? V kamennom garáži. Už ťa vidím, čakaj, stoj. No poď. Poď. Ideme, poď si sadka, tuto spápame zmrzlinku. Pri stole, poď.
Poď tu pri stolík. Poď. Ja si toto ešte Počkaj, ja idem si ešte... Nestráca. Teda Dobre. Dobre, ja zoberiem ešte tú mrzlinku. Dobre. No, dobral. Dobral som mrzlinku, počkaj. Ó, super, No, tu máš. šikovný si. Ďakujem. Tu máš. Dober si to. Ďakujem. Ňam, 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 ňam. Ňam. Ňam, Dobrá ňam, je, ňam, že? To je banánovo. Banánová. Áno. Parádna, že? No a kam ideme teraz? Kam chceš ísť? Domov, nie? Tak Domov, poďme domov. domov. Počkaj, ale musíme pohľadať naše auto. No. A kde sme nechali auto? Tu je. Pri vstupe. Tu chodia nejakí šialenci. No, môžeme ísť? Poďme. Tak poďme. Cez prechod. Však príde autobus. Aha, prišiel autobus. Ideme autobusom? Tak poďme do autobusiku. Šup. Sedím? Sedíš? Dobre. Áno. A to je školský autobus, Ruben. Áno, školský. Nedáme tento školý. Ale ide. Nabúral. Pomoc! Horíme. Pomoc! Ja som umrel. Nie. Synček, stávaj. Ako ťa zoberiem? Koniec. Poď, stávaj. Zobuď sa mi. Preber sa. Poď. Hore je. No. Poď, ideme domov. Poď. Zoberieme auto a ideme. A jak, keď je autobus úplne zničený nejaký? Zoberieme si takéto. Poď. A môžeš šoférovať. Tak Pozri, kde sedím. ty sedíš na krídle. Nebúraj. Ja som zhrazil nejaké dievča. To je jedno, To ale sa ideme nesmie. Ale ja neviem, kde je náš dom. No ja? Stratil. Sme sa stratili. A teraz ako sa trafíme domov? Ako trafíme teraz domov? Počkaj, ty si mi dal k narodinám ten mobil, že? Áno. Tak ja si ho zoberiem a pôjdeme domov ku tej GPS. Dobre. Aha, sme tu. Super, našiel. Tu sme. Dobre. Tuto už zaparkujem. Áno. Upa. Pekne zaparkuj a ideme domov. Pekne sa osprchovať. A do postielky. No, pekne do spršky a spinkať. Počkaj, ja musím nájsť, kde je tá sprcha. No, neviem. Hľadaj. Tu je šatník. Tuto je len záchod. Tu je WC. Tuto je... Tuto. Našiel som to. Dobre. Tak šup do sprchy a spinkať. Tak. Tak. Už sme sa vykúpali. Dobre, Idem. super. Tak, spinuškať. Budeme spolu spinkať. Áno, poď. No. Tak, dobrú noc. Dobrú noc.